Frajer Flexking. W. Fakt? Aha. Kamo, má gule jak kokot, ničoho sa nebojí. Ego. V pohode, pretože ja som vyrastal na kontrafakte a to, čo kontrafakt urobil kedysi, to je taká vec, že aj keby už hoci čo teraz spravili, hoci ak sa dojebali, tak stále proste to bude kontrafakt. Fero joke. Ťažko stráviteľný. Frajer Flexking. Je extrémne svoj. Vieš, že on je jediný svojho druhu. A akože takto, ja to keď hudbu až tak nepočúvam a tak, ale ja extrémne si cením, že tú odvahu proste byť sám sebou. To je brutál. Takto, že ja dávam do toho W ľudí, čo sú pre mňa v niečom vzorom. Duklok je pre mňa vzorom v tej konzistentnosti, a keď tiež nepozerám jeho content, tak je pre mňa vzorom v tej vytrvalosti a Flexing je pre mňa vzorom v tej odvahe. Súhlasím.